Takže čo, z Kaktus ľudia, vítam za Kilon a toto je návod, ako si vyrobiť vlastnú bombu. Takže, potrebujete na to vajíčko z kinderka, takéto žlté, neviem, som si pristal dierku. Nejakú bombičku, ktorú do toho budete dávať, ja tu mám mini dumbum, čo je celkom silné. Nejakú vatu, nožničky určite na dierkovanie. Nejaký sprej, aby ste to tam mohli trošku navlhčiť tú penu, aby to potom zaschlo a malo to lepší efekt. Lepiacu pásku na nejakej stene. A to je všetko. Tak dáme sa asi do toho, ja si túto kameru nejako naštelujem, takže bude teda menší strih. Takže keď to máme všetko, toto si otvoríme. Tak. A napustíme to vodou. Takže ja si tu napustiť si to vodou. Nemusím doplná, však na toho neminiem, ale len pre istotu stavím toho viac. Vyskúšame, či strieka. Strieka. Tak ideme na to. Vatu nebudeme potrebovať celú, len ju natrháme asi tak na takéto kúsky, na také menšie kúsky, na takéto asi. Môžeme to zatiaľ sem. Takže najprv použijem toto. Spravil som tú dierku nožničkami. Vložíte do toho ten mini dumbum, prestrčíte knotík tadeto a zavrete to. A ten mini dumbum je väčší, ja som to minule robil s mini bombou. Prepáčte, som trošku chorý, mám sopel, preto som nie ani v škole. A tak nevadí, bude to tu tak menej odistené. Ale najlepšie sa to robí s mini bombami, lebo oni sú také malé a dobre. Ježiš, toto aby som nepovolil knot. Ujha, celé toho prachu. No dobre, fakt je to iba taký rýchly návod, takže takto to nám dáte, vyskúšajte, či vám to pasuje. Mne to teda nepasuje, ale to zase až tak nevadí. No a ja som zistil, že to treba natrhať ešte na menšie kúsky. Takže to sem takto dám hore. To musí byť stále prepchaté. Ešte sem hore to strčím, takto. Čo to natrhám ešte toto na také malé linkaté kúsky a postrkujeme to dovnútra. Neviem prečo, ale keď som pozeral ešte nie Boričo Mytov alebo ešte niečo také staršie chodilo, také, že robili s výbušninami, tak tiež tam dávali vatu. Tak neviem, len tak som to vyskúšal a bola to dosť silnejšia rana ako obyčajný tá mini bomba. Takže toto sem napcháme teda. Myslím si, že toto bude stačiť. Trošku to tam navlhčíme. Tak 2-3 strieknutia a zavrieme to. To viac prestrčí ten knotík. Tak to tam poriadne postlačame. A teraz zobrať lepiacu pásku. Celé si to obaliť. Ešte to tam pripevniť. Aby sa to neodtontovalo. Ježiš, to som dal asi moc veľké. Mal som si nehať aj mini bomby ešte zo Silvestra. Ostalo mi ešte toho celkom dosť zo Silvestra. Ne. Hoci, ak to povlepujte, nemusí to byť ani pekné. Ale že to bude mať grády. Tu výbušnosť vám neukážem. To niekedy, možno inokedy. Keď budeme na chate na Nemečkách. Určite beriem mobil a určite to tam budem točiť. Bude tam aj Inferno, ktorý mi trošku bude asistovať. Alebo on ma bude točiť a ja to zapalím a hodím. Takže, takto vyzerá tak prototyp tej malej bombičky. Vôbec to nevadí, že ten mini dumbum je väčší, lebo vlastne tu niekto tu vyčnieva, ale veď tá páska to istí a roztvoriť sa to neroztvorí. Tak taká energická sila v tom zase není a ak to tu máme, už by sme to mohli iba nejako vyzdobiť alebo tak. A ja ešte trošku postriekam ten knotík. Tak. Nech sa potom zosuší a lepšie sa bude tako zapalovať. No, takže toto by bola moja domácky vytvorená bomba. Ak chcete, tak vytvorím ešte jednu, veď môžem dávať aj už dlhšie videa. Žiaľ, toto mám stále zašpinené od čokolády. Takže ľahké, len si to otvoríme. To je taký väčšinou. Tunek si spravíme hoci kde na ľubovoľnom mieste, kde chceme dierku. Takto si to tam prepichneme. Takto, tunek ju nespravím takú veľkú, tunek ju spravím takú akurát. Môžete vidieť. Tak.
Zobereme mini dumbum. Bože, mám o to strieborné prsty. Nie je to asi moc dobre vidieť. Prestrčím ten knotík tade. Pozatláčam to, vyskúšam. No, tak jak predtým, asi tak rovnako. Dobre, to otvoríme. To si dáme na tie miniatúrne častičky. V takej zrýchlenej verzii máte to fakt za 3 minútky spravené a je to ľahké. A ešte to robí dobrú explóziu. A poprípade, ak budete mať aj väčšie tieto vajíčka z niečoho, ja neviem z čoho, tak si to môžete spraviť aj väčšie, dať tam nejaké lepšie už veci. Ja som raz už robila aj s koberčekom. No jedno mi tam nevyšlo. No ak toho dávam tak viac. Som robil s koberčekom, ak viete čo to je, takí pyrotechnici, jak ja, by to mohli vedieť. A s Inferntom robívame takéto hovadinky, nás to baví. Takéto veci podľa mňa sú zabité, ktoré si proste výbušnina, ktorú si sami vytvoríme, ktorá mi neotrhne hlavu alebo ruku. Tak, viac to tam pritlačím. Tak, toto nejako vyzerá. To nám ešte ostalo, to som zobral mamine, to má to na oči. Na odmalovávanie. Ja to ešte nejako vyzdobím a potom vám ukážem, ako to bude vyzerať zhotovenie. To video už má tak 6 minút, takže ja už to za chvíľku ukončím. Do ryti. Fúha, toto nechcete držať. Toto je väčšia špina. Takže to prilepím a vrátim sa, keď to budem mať prilepené. Tak, ja to už mám oblepené. Vyzerá to celkom dobre, tu ešte ostali tieto ale ja už viem, čo s tým spravím. Buď si okolo toho ešte môžete oblepiť tú vatu pre stlmenie. Počkajte, to neviem vidieť. Nejak takto. Alebo tam ešte niečo napísať a tak. Ja mám také postrekovacie fixky, také ako spreje, tak ja to asi tým spravím. A ja sa s vami rozlúčim pre toto video. A čus kaktus!